Fínov v ich pásme. Jakobsen. Stále s pukom na svojej hokejke hľadá pred bránkou gól! Dáni otvárajú skóre tohto stretnutia. Autorom Frans Nielsen. Hráč z NHL, z New York Islanders teda. Pozrime sa ešte raz na gólovú akciu Dánov a gól do hokejky Fransa Nielsena. Jedného z najtalentovanejších dánskych hráčov v súčasnosti. A od začiatku tých necelých... Aj následne. Taký súboj. Stefan Vlasenko vydržal. Výborná kľúčka. Regín 2-0. Peter Regín, útočník. V 6. minúte na 2-0 pre Dánov. Tento gól sa môže zopakovať niekoľkokrát a Fíni si berú oddychový čas. V 6. minúte po takomto skvelom prieniku a zakončení Petra Regina vyhrávajú Dáni 2-0. Peter Regin, ktorý nastúpil na svoj prvý zápas v NHL v lani 20. januára proti Washingtonu v drese Ottawských senátorov a o 9 dní neskôr strelil aj svoj prvý gól v NHL, sa v tejto sezóne naplno presadil v základnej časti od... Auč! Mali sme trošku problémy s mikrofónom a medzi tým Fíni znižujú Kontiolu, hráča Magnitogorska, ktorý vracia favorizovaných Fínov opäť do zápasu. V 7. minúte úvodnej tretiny predral sa až pred brankára Andersona a takto ľahkou backhandovou strelou úspešne zakončil. Včera niekoľkokrát museli opravovať pri tréningu ruských hokejistov po strelách. Praskalo plexisklo a teraz sa natiahla sieť za Rinem po tretíkrát. Okamžite po vhadzovaní. Morten Madsen okamžite po vhadzovaní vypálil veľmi presne nad lapačku. Rine nemal šancu. 3-1 vyhrávajú Dáni na začiatku druhej tretiny. Podobný úvod ako tej úvodnej do ľavého horného rohu Rineho bránky znamená, že Dáni vyhrávajú 3-1. Mimochodom Odense v prípravnom stretnutí. Tu je mladý Fredrik Andersen. Jeho otec Ernst bol takisto bránkárom. Mimochodom aj Patrick Galbraith, ktorý je druhým brankárom Dánov, je z brankárskej rodiny. Pekka Rinne už nie je vo svojej bránke, ale čas na gól nie je veľký a navyše teraz Nielsen ešte môže zakončiť, aj zakončil. Dánsko vedie 4-1 a vyhrá poprvý raz v histórii svojich vzájomných zápasov nad veľkým severským súperom v 10. jubilejnom vzájomnom stretnutí. Tu je Frans Nielsen, autor dnes 2 gólov, ten druhý do prázdnej bránky. Obrovská radosť Dánov a obrovské prekvapenie na úkor Fínska. Smutný Jukka Jalonen. No a v tejto D skupine sa situácia vyvíja veľmi zaujímavo. Tu vidíme ešte raz tú akciu. Perfektná práca Fransa Nielsena, ktorý vypichol puk Niskalovi a zakončil. Dal 4. gól, dnes svoj druhý v tomto stretnutí.